Na jutre u Vojvodiny bude slunečno i bars teplo. Bude duť slabý južný alebo juhovostočný vítr a vzdušný pritisok bude nad normálu. Minimálna temperatúra od 12 po 14 a maximálna dňová okolo 30 stupní u všetkých krajoch. Za piatok še prognozuje prechodné pochmarenie zo skús nižšiu temperatúru a bude uslovia i za slabý dyšť mestami. Na severu žemi u väčšej časti dňa bude sucho so slnečnými periodami a na juhu i u centrálnych krajoch še dyšť prognozuje u popoladňových hodinoch. Ranšia temperatúra bude od 14 po 17 a najvyššia dňová od 26 po 29 stupní. Na večer možlivý dyšť na juhu i u centrálnych krajoch. Na sobotu bude prevažno slunečno i teplo so rozvojom slabej prechodnej pochmarenosti, hlavným na juhu i juhovostoku Srbiji. Na nedeľu i na pondelok bude slunečno i bars teplo so temperatúru kus vyššiu jak 30 stupní.